Vítam vás pri prezentácii bezpečnostného systému ImoSecure. Veľmi rýchlo, veľmi v krátkosti, lebo je to naozaj vysvetľovanie na hodiny. Takže máme vlastnú aplikáciu, vlastný bezpečnostný systém, ktorý je samozrejme programovateľný. Dodávame k systému hodinky, či už vodotesné alebo nevodotesné. Fungujú ako blemajaky, čiže pokiaľ sa priblížite k vozidlu, vozidlo autonómne vie reagovať. Pamätá si vaše hodinky, odstúpite, zamkne, zablokuje vozidlo, nepotrebujete so sebou nosiť kľúče, telefón môžete nehávať v trezore, v aute, auto sa správa úplne autonómne. Funkcie, ktoré máme predprogramované v bezpečnostnom systéme, sú funkcia geofence, to znamená, ak máte nastavené metre, kruh okolo vozidla, kdekoľvek zastavíte a vypnete motor, auto automaticky sa zablokuje a stráži ten kruh, ktorý máte prednastavený. Pokiaľ by ste aj zabudli tú geofence funkciu zapnúť, sú 4 predprogramované, vozidlo neodťahne, nezapráhne, nedvihne koleso a nezapne kľúče. Vždy je vozidlo blokované, vždy posiela notifikáciu do mailu, aj s aktuálnou polohou. Pokiaľ by sa vám stalo, že na pumpe zabudnete kľúče vo vozidle a niekto vám odíde s vozidlom, viete cez funkciu bezpečnostného stop vozidlo zastaviť kdekoľvek. Vidíte ho live na mape, vidíte si ho pozrieť, vozidlo odchádza, zablokujete ho, viete sa dať navigovať k vozidlu a viete s ním narábať na diaľku cez aplikáciu. Bezpečnostný systém ImoSecure je dodávaný so snímačmi, sú tu takéto majáky, volá sa to maják, umiestňuje sa tu do kabíny šoféra, umiestňuje sa tu do obytnej časti, vieme ich umiestňovať na rôzny tovar, na rôzny majetok vo vozidle. Napríklad, keď prepravujete bicykle, motocykle, skútre, viete si to takisto, keď to máte na stojanoch vonku, viete si takisto tieto majaky namontovať na elektrobicykle, na skútre, na motorky, viete mať dohľad aj nad týmto. K hodinkám sa dodávajú ešte aj takéto majaky na zavesenie na krk, alebo na šnúrku, alebo na kľúče, alebo potom takéto kruhové. Samotné zariadenie je veľmi malé, sofistikované, dá sa namontovať do motocykla, do skútrika, vozidlá klasika, karavany, osobné vozidlá, nákladné vozidlá, rôzne stroje, technika, motocykle, naozaj kamkoľvek je možné to namontovať a funguje to úplne všade. Samotný systém je vyrobený tak, že samé rozpozná, v čom je namontovaný, to znamená od 12 V do 24 V, čiže môžete ho mať na nákladných vozidlách aj na osobákoch. Samotné zariadenie vie rozpoznávať náklon, pohyb, zmenu polohy, autonehodu. To znamená, viete tam mať prednastavené telefónne čísla, v prípade autonehody systém sám vie upozorniť vašu rodinu, vie poslať notifikáciu do mailu s vašou polohou, že ste havarovali. V systéme sú prednastavené telefónne čísla rodinných príslušníkov napríklad. To znamená, že keď vozidlo ostane zablokované, ste niekde na dovolenke a neviete ho odblokovať, viete zavolať buď nám na technickú podporu a my po skontrolovaní a overení vašich údajov vieme vozidlo na diaľku povoliť jazdu, alebo váš rodinný príslušník vie povoliť jazdu jednoduchou SMS správou, lebo jeho telefónne číslo tam dáme ako administratorské. Čo sa týka systému samotného, je dodávaný takisto so SIM kartami, ktoré máme zmluvu s spoločnosťou O2. Karty máme s platnosťou na 2 roky aj s dátami. Po uplynutí dvojročnej doby si viete kartu obnoviť u nás na technickej podpore za 30 €. Čo sa týka akýchkoľvek porúch, pokiaľ by ste mali vadné zariadenie alebo vám nejaká funkcia nefunguje, netreba chodiť do servisu, treba zavolať na technickú podporu. Z technickej podpory vieme na diaľku preveriť všetky funkcie, vieme konfiguračné súbory nové poslať do zariadenia, bez toho, že by sa volačo rozoberalo, že by bola nutná návšteva servisu. Vieme toto odstrániť na diaľku. Technická podpora funguje 24/7 a funguje takisto aj pre montážne strediská, pre našich partnerov, nakoľko zariadenia predávame aj na ďalší predaj a montáž.
Čo sa týka záruky, poskytujeme na zariadenie záruku doživotnú pre prvého majiteľa. To znamená, že zákazník, ktorý si u nás zakúpi zariadenie a nechá si ho namontovať, má garantovanú doživotnú záruku, pokiaľ vozidlo alebo zariadenie nezmení majiteľa. Pomocou majáčikov k tomu zariadeniu si viete dohľadávať aj náradie, vybavenie v karavanoch, v nákladiakoch, v dodávkach. Pokiaľ mi často sa hovorí, alebo veľa ľudí hovorí, že stačí nejaká jednoduchá lacná rušička čínska, nemajú tak úplne pravdu. Zariadenie je nakonfigurované spôsobom takým, že si stráži medzi sebou, medzi tými snímačmi komunikáciu, ak by došlo k nejakému narušeniu, tak automaticky blokuje vozidlo. To znamená, že aj keď k nemu pristúpite s rušičkou, vozidlo je zablokované a nedá sa s ním odísť. Takisto sa môže stať nejaký prípad, že ste niekde v lese, nemáte signál, a máte blokované vozidlo. Na to naozaj slúžia tie majáčiky, hodinky, prívesky. To znamená, čokoľvek máte u seba, vozidlo to rozpoznáva a neblokuje jazdu. Čiže aj keby ste nemali GSM signál alebo GPS signál alebo čokoľvek by sa dialo, vždy rozpoznáva v blízkosti tie majaky, ktoré sú tam nakonfigurované a vždy je jazda povolená. Čiže netreba sa báť, že by ste niekde ostali s vozidlom alebo že by ste ho nevedeli nejakým spôsobom ovládať. Výhodou tohto systému je, že aplikácia je naša, je to slovenský výrobca, slovenská technická podpora, čiže netreba sa báť, že by ste volali niekde do zahraničia, vždy sa dovoláte ku nám, vždy sa dovoláte v slovenskom jazyku a 24/7 vám vieme poradiť, po prípade odstrániť nejakú poruchu alebo poradiť montážnym strediskám s montážou, ako namontovať toto zariadenie. Zariadenie je vhodné aj pre firmy, vozové parky, viete tam mať koľkokoľvek, neobmedzené množstvo vozidiel, môžete tam mať šoférov, viete si v aplikácii vyberať, ktorého chcete, môžete si vybrať vozidlo, viete zakázať jazdu, keď zakážete jazdu, máme tu simulátor, rožne sa modrá kontrolka, vozidlo vždy čaká na rýchlosť rovná sa 0, nie na vyplý kľúč, ale vždy, keď dáte bezpečnostné stop, tak počká bezpečnostný systém, pokiaľ vozidlo nezastaví na prvej križovatke, prvý semafor alebo čerpacia stanica a ako náhle zistí, že rýchlosť je 0, vozidlo odstaví. Je to bezpečnostný prvok, aby sme nespôsobili nejakú hromadnú nehodu na nejakej diaľnici alebo rýchlostnej ceste a podobne. Opakovaným deaktiváciou systému povolíme jazdu, kontrolka nám simuluje, keď zhasla, že je jazda povolená. Čiže celé vozidlo viete ovládať úplne jednoducho s aplikáciou. Takže, ďalšia vec, k samotnej aplikácii si vytvárate prístup na našej stránke. Aplikácia nie je dostupná na Google Play ani App Store, je to z bezpečnostných dôvodov. Aplikácia je vždy dostupná po načítaní QR kódu z obalu zariadenia, vás odkáže na stiahnutie aplikácie z našich web stránok. Stiahnete aplikáciu, nainštalujete a je plne funkčná. Takisto na našej stránke si vytvárate prístupové údaje, vytvoríte si prístup do aplikácie a tie isté údaje vytvorené do aplikácie vám potom fungujú aj do tracking systému. Tracking systém je live trackovanie, robí sa to už ale cez počítač, lebo je to také trošička zložitejšie, ale viete tam dohľadávať vozidlo, viete pozerať históriu celú, kde, koľko auto stálo, ako dlho tam stálo, aká bola jeho rýchlosť. Je to vhodné takisto pre požičovne, vedia si dohľadať, ak by im aj náhodou došla nejaká pokuta po dlhšom čase, vedia si spätne pozrieť aj 5 mesiacov dozadu, kto mal požičané vozidlo, akou rýchlosťou a kde presne prekročil na akom úseku rýchlosť. Viete si vyexportovať knihu jazd do účtovníctva, čiže je to pre požičovne, taxíkov, karavanov, prívesov, nákladiakov a tak ďalej.
Takisto funkcia Geofence má veľkú výhodu pre požičovne. Požičiate niekomu karaván, dovolíte mu jazdu len v rámci Slovenska, vozidlo neopustí Slovenskú republiku, dovolíte mu len 100 km okruh, bude len 100 km okruh, nepustí vozidlo za ten kruh, hej, čiže môžete si nastavovať akékoľvek funkcie na tom chcete, pokiaľ by sa aj stalo, že povolíte niekomu jazdu na týždeň a vozidlo vám nevráti, ak sa stáva, hej, že nakoniec prídete na to, že vám vozidlo videli niekde, ja neviem, v Rumunsku alebo kde, takže toto sa nestane. Vy si ho priamo v aplikácii pozorujete svoje vozidlo, kde je, viete priamo na diaľku zakázať jazdu, vozidlo zastaví a vy sa viete cez aplikáciu kliknúť na navigovať k vozidlu a dovedie vás vlastne až k vášmu vozidlu. Vozidlo upozorňuje aj na odťahovanie, náklon, má náklonový senzor, čiže aj keby ho niekto chcel odťahnuť alebo dvihnúť na zdvihák, automaticky je blokované to vozidlo a volá na mobil a posiela notifikáciu o svojej polohe. Schválne sme nerobili notifikácie cez push správy, pretože nikto sa nepozerá na telefón, že vám píte nejaká push správa, čiže spravili sme to tak, že vždy pri každom poplachu, vždy pri každej aktivácii poplašného vám volá na mobilný telefón. Musíte ho fyzicky zrušiť ten hovor, aby on naozaj vedel, že vy ste si vedomi toho, že sa niečo deje a v súlade, alebo teda zároveň s tým posiela aj notifikácie do mailu so svojou polohou. Čiže ak by sa aj stalo, že niekto ho naloží na nejakú dodávku, odťahovku alebo neviem čo, tak vozidlo zostane zablokované a stále vám do nekonečna posiela notifikácie, dokiaľ vy ich nezastavíte. A samozrejme sa môžete tak k vozidlu aj navigovať. Pokiaľ by sa stalo, že máte nejakú poruchu, ako už som spomínal, nechodí sa do servisu s zariadením, vieme celú konfiguráciu poslať novú do zariadenia na diaľku, čiže netreba nič rozoberať, ani nejaký iný zásah do toho robiť. To je tak asi v krátkosti, naozaj video by bolo na veľmi, veľmi dlho, čiže ak by boli nejaké ďalšie otázočky na tento systém, veľmi radi zodpovieme. Naše zariadenie, bezpečnostný systém je možné zakúpiť na našich stránkach paintindustry.eu. Viete si tam kúpiť aj priamo inštaláciu, zakúpiť a uhradiť a potom následne už nám len voláte do firmy s tým, že si dohodnete len termín montáže. Takisto sme prístupní firmám, strediskám, montážnym partnerom, vieme uzavrieť zmluvy, vieme nastaviť ceny pre našich partnerov tak, aby aj samozrejme mali na tom svoju maržu a vieme spolupracovať dlhodobo aj s predajom našich zariadení. Čiže toto je naša aplikácia IMO Secure, veľmi jednoduchá aj pre starších ľudí, veľmi jednoduchá na ovládanie, hodinky nevodotesné, hodinky vodotesné, samotné zariadenie, majáky, takisto majáky na prívesok, na krk alebo na kľúče, gulatý alebo hranatý. Zariadenie je dostupné na našich stránkach, dám vám sem aj QR kód, kľudne môžete naskenovať. Naskenovaním QR kódu vlastne by vás malo odkázať aj na samotný produkt na našich stránkach. Po zakúpení produktu si viete zakúpiť priamo na stránke aj inštaláciu a následne nám už len voláte do firmy a dohodnete si termín montáže. Takže to by bolo z mojej strany asi tak všetko. V prípade ďalších otázok nás neváhajte kontaktovať. Veríme, že si tento systém obľúbite, pretože keď sme začali s vývojom tohto systému, preverovali sme trh, a nie je nič na trhu podobné nášmu systému. Treba povedať, že tento systém nezostárne ani za 5 rokov, pretože budeme postupne pridávať funkcie, ako je funkcia ďalkového štartu, budeme pridávať funkcie ovládanie nezávislého kúrenia vo vozidlách a v karavanoch. Tým, že je to telematik, vieme mu aj prikázať, za akých okolností má vykonávať zapínanie, vypínanie. Čiže naozaj pripravíme svojich zákazníkov na to, že tam bude pribúdať veľké množstvo funkcií a každá funkcia, ktorá tam bude navyše, sa vám automaticky zobrazí v aplikácii. Aplikácia je urobená vo forme APK do telefónu, ale je urobená aj ako webový prehliadač, čiže viete si ju priamo pozerať aj na počítači, viete si na ploche aj iPhoneu uložiť na plochu apku,
ako aplikáciu, čiže veľmi jednoduchá inštalácia, jednoduchá montáž a celé prihlasovanie vlastne si vyplňate formulár na našich stránkach a na základe toho vám sú vygenerované prihlasovacie údaje do aplikácie. Čiže ešte raz, ak by bolo treba viacej informácií, veľmi radi zodpovieme a tešíme sa na spoluprácu. Prajem pekný deň.